No, nechcel som do mraku vošiel, ale vidím akože spodok. Uvidíme, či ma tak to vyzerá z mraku, keď vyletíš. Dobre, dobre, tu ma môže vypnúť už. A teraz budú klesáky a bordel. Z mraku sme vyšli. Nadoľavo do 200 základne. Biela skala dole a nejaký bordel tu začína byť. Čo je? Ešte to dvíha. No, ešte to tu stúpa, rozpína sa ten mračík predo mnou.